Z Báčky sa presunieme pomyselne a umelecky do Sriemu, do Lugu, v ktorom sú aj dnes v strede dediny nádherné košaté lípy. Pod nimi vznikali podujatia, tam sa mládež stretávala a aj dnes sa pod ich korunami organizujú spoločenské a kultúrne akcie. V letnom období tu voľakedy bývali zábavy, tzv. Tanec pod lipami. Mládežnícka tanečná skupina kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Lugu nám túto voľakedajšiu tradíciu priblíži štilizovaným tancom pod lipami na krížnici. Autorom choreografie a zároveň aj umeleckým vedúcim skupiny je Pavel Pavlíni. Vedúcim orchestra je Zdenko Makovník. Bolo to 62. Išli sme dievčence ulicou a spievali na celvo hrlo, aby sa počulo po dedine, že tanec na krížnici bude. Chlapci, tí prišli s muzikou a dekeri doniesú aj víne. Každý sme platili muziky po 10 dinárov, aby nám húdli. Veď aj húdli, ale na veky počali s Valčíkom. Čo robí to?